Som Juraj Kováč a robím SCR-ku. Mám na starosti vlastne kreatívnu divíziu. Asi by som vám trošku predstavil SCR, lebo nie som si istý, či všetci poznáte. Je to vlastne digitálna reklamná agentúra, ktorá pôsobí od roku 2006 na našom trhu. Delí sa na 4 rôzne odvetvia. Ja mám na starosti SCR Interactive, ktoré sa zaoberá práve kreatívou a nejakými takými reklamnejšími výstupmi. Potom je tam SCR Graphics, ktorého reprezentanta uvidíte neskôr, Maťa Janeka, a SCR Technologies, ktorí sú primárne developing a tak ďalej. Takisto máme v Barcelone a Londýne jednu pobočku, kde vlastne sa stávame o zahraničné trhy a dostávame sa teda aj k trošku zaujímavejším zadaniam. Dneska by som rád s vami podiskutoval, lebo je nás trošku menej, takže dúfam, že sa aj trošku aj vy zapojíte na tému prepojenie online a offline. Vlastne, prečo je to taká diskutovaná téma momentálne? Tradične sa delia tieto médiá na BTLK, TLK, na printy, na weby, na videá a tak ďalej. Ale toto prepojenie online a offline je taká tá integrovaná kampaň, podľa mňa, teda podľa môjho názoru, od ktorých som došiel od SCR-ka, snažím sa aj toto raziť. Je to taká nejaké ultimátne spojenie všetkého. Najosobnejší počítač je podľa mňa telefón. Mám ho stále vo bačku, mám ho pri sebe, mám ňom všetky informácie, som s ním spojený s celým svetom. Preto zasahuje aj do toho reálneho prostredia pomocou toho digitálneho nejakého sveta. Toto je momentálny trend, ktorý vidíme aj v reklamných kampaniach. Celé to vlastne začalo nejakým QR kódom. Všetci vieme, čo je QR kód. Je to taký srandovný zhluk čiarok. A na základe ktorého niečo zosnímam, vyhodí mi to nejakú ďalšiu pridánú informáciu, je to trošku pasívne. Ukážem vám tu zo pár výborných použití tohoto QR kódu. Pretty cool. I mean, I've never seen something like that before. Pretty awesome, man. Yeah. That's pretty cool. I liked it. Wir mussten erstmal doppelt schauen, was das überhaupt ist, weil sowas haben wir noch nie gesehen, oder? Ja. Yeah, I liked it a lot. It's something completely different. Ja, und es ist auch cool, mit Model zu spielen. They're actually the same size. They're an original. They were able to stretch and kind of dance or so. I think the best part is the interactive part. Just to connect your phone and play around. Ja, und dadurch, dass man die Möglichkeit hat, eben sich mit dem Handy zu verbinden, ist es bestimmt voll cool, also auch in unserer Generation, weil ja jeder ein Handy besitzt. Ja, total cool, das ging total automatisch. Also wir haben eigentlich nur diesen PIN eingegeben und dann konnte man direkt Artikel reinziehen und das hat man dann Gleich direkt auf dem gesehen. Display gesehen. I logged in, then the shopping bag got active. The cool thing about it is that you can drag it into the shopping bag and then buy it with your phone. So Yeah. that was very different. Pretty cool. I mean, I'm a guy, so I don't do that much window shopping, but in this case, everything new is cool, I think. Dobre, videli sme tu využitie toho QR kódu ako nositeľa nejakej informácie, na základe ktorej sa človek dostal na web stránku, kde mohol priamo interagovať s týmto shopping windowom. V podstate hlavná taká nejaká idea za tým bola, že nepotrebujem si nič inštalovať cez aplikáciu. Všetko bolo robené cez nejakú HTML5, cez nejakú stránku, ktorá vedela interaktovať, vedel som si práve tú vec, ktorá sa tam objavila, stiahnuť do telefónu, savenúť, šernúť na Facebooku, alebo potom už priamo kúpiť. Výborná vec. Takisto vidíme, že ten QR kód tam bol použitý iba v nejakom takom súvise s niečím iným, nepoužíva sa už moc samostatne. A z mojich skúseností na Slovensku ten QR kód ako taký ani moc nefunguje. Mali sme zo pár kampaní, kde sa bol naozaj celkom slušné mediálne nasadenia, výsledky boli naozaj mizivé. Čiže je dobré, keď sa používa iba v nejakom takom doplnení niečoho. Ďalším pekným. E-Mart is the Walmart of Korea, with 141 chain stores across the nation. However,
Emart has a weakness. The sales during lunchtime decreased drastically. Mission: to increase sales during lunchtime from 12 p.m. to 1 p.m. Idea: give people a unique experience, only available during lunch hours. Install a shadow QR code using the sunlight and shadow, only available from 12 p.m. to 1 p.m. This event is called Sunny Sale. How to: scan the shadow QR code from 12 p.m. to 1 p.m. Automatically skip to the Sunny Sale mobile homepage and enjoy special offers, including a $12 coupon. Purchase items on the Emart application, and they will be delivered directly to your home. People were delighted to find small lunch surprises and enjoyed shopping via their smartphones. The Sunny Sale event, starting from 13 locations, has been expanded to 36 locations in Seoul. Result: over 12,000 coupons have been sold. In February, Emart membership increased by 58% from the previous month. A 25% increase in sales of Emart Mall during lunch hours, and media coverage on the shadow QR code promotion over the past few months. Also, the most notable result of the Sunny Sale was that it made people sunny for the day. Sunny Day, Sunny Sale, Sunny Emart. No to už ten QR kód bol takým nejakým väčším aktérom, ako ste videli. Naozaj to bola výborná kampaň, ktorá ale fungovala hlavne preto, že bola v Koreji. V Koreji sú naozaj zvyknutí používať tie QR kódy, každý má nejaké 4-5 gečkové telefóny, čo my si tu ani predstaviť nevieme pomaly. Pekne to podporilo predaj samotný, boli tam naozaj veľmi pekné čísla, obrovská atrakcia, všetci sa pri tom fotili, natáčali si to. Naozaj výborné prepojenie nejaké také atrakcie s priamým predajom. Čo si myslíte o týchto QR kódoch? Má to budúcnosť, nemá to budúcnosť, kam to je? Podľa to nemá budúcnosť, lebo ľudia nie sú tu zvyknutí na tie telefóny, aspoň zatiaľ. Pokiaľ bude nejaké lacnejšie, dostupnejšie, keď to bude masové. Momentálne čísla sú, že nejakých 72% telefónov, čo sa predajú, sú smartfóny. Čiže má to nejakú tendenciu dostať sa smartfón všade. Ja vidím najväčší problém napríklad v tom, že ten QR kód neviem priamo zobrať. Musím si najprv pozrieť nejakú aplikáciu, ktorá mi ho vie prečítať, nainštalovať si ju, už prebrať. Môže byť, že už majú niektoré predinštalované, ale dosť veľa telefónov ešte nemá. Minimálne iPhony nemajú, väčšina tých Androidov tiež nemá. Tak je to nejaký viacej krokový postup a každý nejaký ďalší krok je ďalšia bariéra pre tá utilizácia. Presne. Čiže hovorí sa momentálne taký najväčší bazokolo NFCčka, Infield komunikácií. Vlastne je to nejaké vysielanie signálu priamo z telefónu, či už to Google Wallet. Presne. Čipy, presne. Ktorý automaticky vyšle informáciu, nepotrebuje od užívateľa, aby si niečo sťahoval, aby si niečo načítaval a ďalšiu interakciu robil pekne, keď mu príde to reklamné posolstvo vlastne. Dobre, nejakým takým ďalším krokom, ktorý sme videli po QR kódoch, bola veľká obľúba augmented reality, ktorú tiež všetci poznáme asi. Jedná sa o rozšírenú realitu, kde na základe nasnímania niečoho a nejakého recognitionu v zariadení sa rozšíri tá realita a ukáže to niečo, čo sme predtým nevideli, je to nejaké pridanie informácie k už existujúcej veci. Pustíme si tu peknú ukážku od Volkswagenu, ako to využil na odprovanie svojho elektrického auta.
taká nejaká amusement vec, ktorá priamo nepredáva. Samozrejme videli sme aj nejaké také veci, keď človek namieril na časopis, vyskočil on tam cenou, to mal si to rovno kúpiť, ale to už nie je podľa mňa nejaká taká, že zaujímavá augmented realita pre toho užívateľa. Musí si hlavne kvôli tomu vždy zasa inštalovať nejakú aplikáciu. Existujú už platformy, napríklad Layar, ktorý má pripravený nejaký creator pre toho marketéra, že si tam iba náhodí nejaké jednotlivé veci a na základe ich engineu potom to vydá. My sme na tom robili do stratégie do digitálneho čísla, vlastne augmented realitu, interaktívny print, ktorá sa potom aj ďalšie mesiac tuším, že umiestnila na druhom mieste v hodnotení. Celku zaujímavé to bolo naozaj veľmi jednoduché, človek si iba natiahol nejakú masku, Recognition spoznal, že je to ten print a spustil na základe toho nejaké video. Tuto bolo niečo inom, tu už mali predinstalovanú aplikáciu, ktorá rozpoznávala nejaké tie bežné spotrebiče a pekne ukázala benefitové elektrického auta, že za deň v Macu viete ísť 18 km za pol hodinu mixovanie, nejakú linku viete prejsť 5 km a tak ďalej. Ale vravím, nie je to až taká predajná vec, je to skôr zábavička a uvidíme, kam sa to vyvinie. Dobre, celé toto vlastne dospelo tých QR kódov cez augmented realitu až k takým integrovaným kampaniám, ktorých hlavným slovom je interaktivita. Už naozaj nepredprekvapíme nikoho QR kódom alebo poťažnou augmented realitou, ktorá je extrémne náročná na to, že si musí naozaj ten človek stiahovať niečo a potom to vládať, veľakrát to nefunguje dokonale a je to skôr otrávne ako funkčné. Človek chce viacej, chce mať možnosť vlastne interagovať s tou vecou, s tým reklamným posolstvom a toto by mal byť náš cieľ, priamo zapojiť toho užívateľa. Vidíme teraz nejaké dve tendencie, či už je to aktivita v reálnom svete, ktorá sa prejaví neskôr vo virtuálnom, dajme tomu stlačím niečo na námestí a započíta to na Facebooku nejaký like, alebo potom aktivita vo virtuálnom svete sa prejaví v realite. Ovládam cez Facebook alebo cez nejakú microsite, čo sa reálne ukazuje. Napomohlo tomu hlavne teda rozšírenie smartfónov, tabletov a celkovo rýchleho pripojenia mobilného. Naozaj mám stále pri sebe ten počítač, stále mám niečo pri sebe, s čím viem interagovať, natáčať, šerovať a tak ďalej. Čiže myslím si, že mobilný marketing je v podstate momentálne taká nejaká budúcnosť, lebo aj celé smerovanie marketingu je momentálne skôr na personalizáciu, na tú osobnosť, že naozaj niečo pre teba ponúkam, niečo, čo ty chceš, niečo, čo je na tebe na mieru ušité, lebo máme taký overload informácií momentálne na tom internete, že človek často nevie ani prefiltrovať, že čo je pre mňa dôležité, čo nie je dôležité. Milión strán sa na niečo hrnie, čiže aj vlastne vo web developmente to vidíme aj my vo všetkých tých portáloch, či už sú to liquid designy alebo potom adaptabilné dizajny, o ktorých budeme skôr Marko hovoriť. Naozaj sa snažíme našiť komplet obsah na toho človeka konkrétne. Tu máme dokonca jeden produkt, ktorý bol už vymyslený s tým, že bude integrovaný, že bude vlastne spolupracovať spolu či už s webom, s micrositeom, s mobilom, s aplikáciou. Je to samozrejme Nike, ktorý sú asi najväčší priekopníci týchto všetkých vychytáviek, aj Fuelband, ktorý to poznal. The entire insight behind the Nike Plus Fuel Band is motivation. People want to be motivated. We want to make it really easy to stay motivated and stay more active. The premise itself is very simple. You wear the band on your wrist, you set yourself a daily goal, and the band helps you keep it. You're moving and walking and active in ways that you're probably not recognizing yet. And Nike Plus Fuel Band Experience starts to give me a measure of how active I am and how much my body is traveling throughout the day. It's really easy to use the band. There's only one button. You see your Nike Fuel, and the color display moves from red through yellow, and when you hit your goal, you hit green. It also displays your calorie burn, how many steps you've taken throughout the day, and of course, it shows what time it is. There's a USB connection designed and built into the band so that you can charge it in any computer, so no extra cable required. When we developed Nike Fuel, we were looking for a common metric that made it easier for anyone who's active to compare themselves with someone else who's active. The motion sensor in the band is able to track your everyday movement, so it's much easier for you to know when you're most active and what it will take for you to do more. You can't improve what you can't measure. The Nike Plus Fuel Band is designed with the ability to have Bluetooth in it, so you can wirelessly sync your data into the Nike Plus mobile app. You see per day, per week, per month,
Or per year, how active you've been, where you've been active, and where you have not, so you can use that as a way to keep staying motivated. How many days in a row can I get to green? The idea that I'm consistently getting to green and getting on streaks can be a lot of fun. So it can be 10 o'clock at night and you see you're only 100 low on Nike Fuel. So instead of going straight to bed, you make sure you hit your goal and continue that streak. On the website, we take advantage of the bigger screen, so we can get you deeper into your experience and make it even more interesting and fun. And as we evolve the experience, you'll be able to see much more of what your friends are doing, you can compare with them, and you'll be able to share your progress with them. The band itself is very clean, very simple. Everything on it has a reason. We did a lot of work with the fit, so that when you put this on, it's going to feel like it fits like a glove. We really focused on eliminating distractions for athletes. And to do this, we hid all the complexity inside a comfortable and sleek shell. We also curved the batteries to perfectly fit your wrist, and still, we were able to deliver up to 4 days of active use on one single charge. We're particularly excited to create an experience that will help motivate people and help them do more. From the band on your wrist to your phone to the web is this chain of inspiration unlike anything we've ever seen before. Mne sa na tomto strašne páči to, že zobrali nejaký taký herný princíp, nejaké RPGčka, ktoré fungovali predtým iba na počítači a náspäť to premietli vlastne do skutočného života, odkiaľ to všetko vzniklo. Čiže keď sa predtým hralo WoWko, kto je nejaký vyšší level, kto má viacej bodov, tak teraz to preniesli do skutočného sveta. Už iba tým, že idem do roboty pešo, už iba tým, že zarábam body. Keď večer idem, dajme tomu hrať basketbal, tak zase zarábam body a môžem sa priamo porovnať so svojimi kamarátmi. To je extrémne jednoduché, máme iba nejaký jeden band, ten sa mi automaticky synchronizuje, viem si to nahrať do appky, mám nejakú takú tú webovú základňu, kde mám celý svoj profil a tak ďalej. Používa to niekto Nike Plus alebo Nike Band? Tento film asi moc. No, celosvetovo to má naozaj veľmi veľa užívateľov a hlavne teraz celý ten movement okolo behania, čo vytvoril Nike, či už to tie bratislavské maratóny, polomaratóny a tak ďalej, tak naozaj to ťahajú veľmi silno. Veľmi silno cítiť, že tento produkt je vytvorený pre túto online dobu, keď každý si chce robiť aj taký nejaký, nazvime to status. Keď hodím, že som behal na tom Facebooku, tak čakám, že ma niekto lajkne, že mi to tam okomentuje. Ešte urobili dokonca s tým pulsom to, že keď mi to niekto lajkne, tak mi priamo do telefónu príde nejaké povzbudzovanie. Čiže zase máme nejaké prepojenie to online a offline. Tu máme opačný systém. Čiže sme pomocou tweetov získavali nejaký merchandise. Enjoy your post-iced tea, remember. Čiže veľmi jednoduchý princíp. Využívame vlastne to, že tí ľudia majú nejakú takú základnú svojich followerov. Veľmi tak nejak prirodzeným spôsobom šírime nejaké posolstvo. Ukazujeme im samozrejme tým, že si vážime to, že oni niečo pre nás robia priamo nejakou akciou, ktorá sa premietne aj do toho virtuálneho priestoru. Je to v podstate to klasický sampling, keď idem do jednoty a vidím, že mi tam niekto nadieľa toho follow do tých malých foldecákov a ponúka, to je to úplne ten istý princíp. Len tu je to obohatené naozaj o to, že tá atrakcia vyhodí mi to tam moje meno. Mám priamo taký nejaký osobnejší a emotívnejší kontakt s tým produktom. Či už tým, že naozaj, keď napíšem na ten Twitter, vidia to ľudia, musím už sa k tomu nejak vyjadriť, nejak postaviť, keď sa ma niekto na to opýta po tom bežnej konverzácii. Vytvárame tým nejaký buzz a vydávame šírenie. Vy by ste do niečo takého išli? Na Twitter postnúť? Samozrejme, nič to nestojí. A pekne si urobili z toho trending topic.
We built the Dodge Journey to take people out to explore the worldwide world. But we wanted to do more than just tell them this. We wanted to get them off the couch and actually out there. We started with a series of TV commercials showing 3 beautiful places the journey could take them. But unlike other car ads, the final heroic shot of the car was a challenge. The journey they'd just seen was still waiting at that same beautiful location. If the viewer went there, they could have it. Jumped on YouTube, was like, hey, I'll go find a car, that sounds awesome. I started in Arizona. So we left Philadelphia Friday. All the way from Houston to Oklahoma City. The commercials themselves contained clues. We probably were Google mapping for like 6 hours that first Sunday. And a 24/7 live camera feed showed people exactly where the journey was, encouraging them to start looking. Hundreds of thousands of people followed the clues online and helped cheer on their friends and family out looking. They filled up quiet motels and obscure campgrounds. Small-town coffee shops were jammed with out-of-town visitors, and thousands of miles of highway were traveled by people who might have never found a reason to go there. No, I've never made this drive before. This drive, it's unbelievable. And in the end, one by one, each journey that was left was found. Even though only a few people got to drive home in a new journey, everyone involved got to experience an exciting real-world adventure that inspired them to get out there. Certainly a special weekend that we remember. Yeah. Could have been a little more special. No vidíte, výborné nápady naozaj na ten produkt. Či už sa pozrieme na ten názov Dodge Journey, čo znamená nejaká cesta. Potom tam mali nejaký subplane, ktorý sa volal Search Engine for the Real World, že naozaj to auto vás posúva, snaží sa vyhnať vás do toho skutočného sveta a hľadať nejaké nové dobrodružstva. Krásne to urobili, naozaj integrovaná kampaň, ktorá išla či už cez Twitter, cez YouTube videá, cez Facebook. Urobili veľký movement, naozaj veľmi veľa ľudí sa do toho zapojilo, vybehli von a dostali sa na miesta, kam by sa normálne nedostali. A to je vlastne aj ten hlavný message. A už zase máme nejaké emočné puto s tým samotným Dodge Journey, ako sme videli, tak sa pekne to aj premietlo do predajných čísel. Na hora de escolher uma roupa, mulheres sempre ficam inseguras, querendo um palpite. Mas só um nunca é o suficiente, né? Então que tal saber o que todos no Facebook acham daquela roupa? C&A Fashion Like. Na C&A do Shopping Guatemi, São Paulo, cabides especiais mostram em tempo real os likes que foram dados em cada peça da coleção Dia das Mães. Incrível, né? Então dê likes nas peças que você mais gosta e ajude milhares de mulheres na difícil missão de escolher a roupa ideal. No sa vlastne o to, že CAčko identifikovalo problém väčšiny žien, že sa nevedia rozhodnúť. Čo urobia? Nainštalujú na jednotlivé vešiaky malý displej, ktorý zobrazuje koľko lajkov má tá ktorá vec. Cez Facebookovú stránku CAčka brazilského si to ľudia pozerajú, lajkujú, to určite sú motivovaní aj nejakou súťažou a v real worlde vidím, že toto je najobľúbenejší item. Je zasa na mne potom, že či chcem najobľúbenejší tučtový item alebo či chcem niečo, čo je v podstate mimo prúdu, ale už dávame zase nejakú užitočnú vec tým ľuďom. Naozaj veci, ktoré fungujú, sú buď nejaká hra, súťaž o niečo, alebo zabávame tých ľudí nejakým vtipom alebo nejakým exkluzívnym kontentom, alebo práve toto, že im dáme niečo užitočné. Tu naozaj veľmi pekne identifikovaný problém cieľovej skupiny a prepojené do online offline kampane. Tu máme reklamu, teda inštaláciu konkrétne na Smart Car. Oni majú výborné aktivácie väčšinou. Let's kick it now.
Gut, war witzig. Das Auto fährt sich super, ja. Herzlich willkommen zu den Messe News von der IAA 2011. I want some more from those. I want some more from those. Dobre, tu máme zase veľmi dobre identifikovaný problém, ktorý je so smart autami. Každý si myslí, že sú extrémne pomalé, extrémne zle radia a veľmi pomaly sa rozbiehajú. Čo oni urobili, vlastne predstavili elektrický smart, ktorý samozrejme ten elektromotor reaguje okamžite, čiže má aj dobrý odpich. Ukázali to na takejto zábavke, ktorá možno, že na tom priamom mieste nezastihla toľko ľudí, ale potom sa formou virálneho bazu a online PR sa dostala k miliónom a miliónom ľuďom. Smart vie tieto atrakcie si ísť, či už to bola taká tá Twitterová reklama, kde človek dal doprava šípku a otočil sa mu tam. Vážne, majú to na nakamotovaní. Na aktiváciu pre Coca-Colu. Vuelvo a intentar, no es otro fallido intento. Mírame a los ojos que no es que estoy sufriendo y cada día más. Vuelvo a intentar, no es otro fallido intento. Neviem, či ste zachytili, o čo tam išlo. V podstate Coca-Cola spúšťala nejaké svoje online rádio a na základe nejakého bazu, aby vyvolali okolo toho, urobili koncert, ktorý nazvali Download koncert, veľmi dobré spojenie s Copy, kde vlastne človek bežne downloaduje či už koncerty alebo jednotlivé pesničky, tak oni to premietli do skutočného sveta, sa prenesli niečo, čo funguje online do offline a čím viacej ľudí si stiahlo pesničky, tak tým nižšie hrala tá kapela, až sa dostala vlastne na level rovnaký s tými poslúchačmi. Urobili si to potom aj tuším, koncertnú štúru, nakoniec tam boli ešte ďalšie dva vypísané. A tí ľudia si platili za tie piesne? Zdá sa mi, že to zadarmo stiahovali. V podstate to bolo priamým úplne, že tým podstatným produktom je Coca-Cola, čiže oni urobili ten nejaký kanál na to, aby sa seba ďalej promovali, čiže urobili to fričko, využili nejakú nezávislú kapelu lokálnu a na základe toho promovali ďalej. No to toto je úplná šialenosť, čo si vymysleli. Russians are the most optimistic people in the world. They have a saying, you never know when a piano is going to fall on you. Actually, most Russians think that the piano is going to fall on someone else. This is why many drivers see full coverage insurance as a waste of money. InTouch, a car insurance company, launched a new product.
an insurance policy which protects cars from damage that is not the fault of the driver. To prove that a car can be damaged because of factors that are beyond anyone's control, we created an experiment: car versus piano. A 350-kilogram grand piano was suspended from 9 ropes above a car. The safety of the car was affected by dozens of real external factors. Twice a day, a random event determined the fate of each rope. For instance, if Barcelona made it to the final championship match, a rope would be cut. If not, it would remain intact. Another rope was supposed to be cut if the temperature in Moscow went above 21 degrees Celsius. And it did. The audience was able to decide the next factor and bet whether the piano would survive the day. The experiment was broadcasted live, 24/7 on carversuspiano.ru. To prove that everything was live, we added a timer and a Twitter feed projected on a wall. Every time someone tweeted with the hashtag #CarVersusPiano, the message appeared. Every single tweet brought more participants. By the end of the 3rd day, Car versus Piano had become the 2nd most trended topic in Russian Twitter, with mentions outnumbering the final game of the National Hockey Championship, which took place that evening. For an insurance company, this was a first. 39% of the visitors returned to the website more than once during the week. Half of the traffic was generated by word of mouth, and by the 6th day, the number of visitors exceeded the client's media plan by 200%. People kept discussing the project even after it was over. Not just in Russia. And though we couldn't save the world from falling pianos, we did make more drivers consider buying InTouch insurance. Keby som ja robil tú kampaň, tak by som neveril tomu, že by to fungovalo. Je to tak zvrátené, tak absolútne mimo tej, to, že predávam nejaké poistenie, teda zavesím nejaké piano, ako neviem, jak na to dožili. Ako? To sú Rusi. To sú Rusi, presne. Ako pekne tam identifikovali nejaký kultúrny kontext, že naozaj Rusi si myslia, že mne sa to nemôže stať. Myslím si, že aj na Slovensku je to celku taká aktuálna vec. Každý si myslí, že skôr vykradnú suseda ako neho, kým sa mu to nestane. Ale zavesiť piano na auto a potom to pustiť dole je celku masakr. Dobre, tu máme tiež celku zaujímavú vec. Pustím vám to na to, určite ste to už aj videli. Nasal nejaké také rozšírenie tých klasických interaktívnych printov. Hovoríte áno, alebo nie? Nejaký problém v tom nevidíte? Je tam jeden veľký problém. Na to, aby som si niečo takéto pozrel, musím si kúpiť printovinu, musím si kúpiť iPad a musím si ešte aj stiahnuť dokonca platený ten magazín. Čiže týmito 3 krokmi si to vyselektujeme tak, že to možno vidí
10 ľudí na celom svete, ktorí ešte budú mať potom chuť si to vlastne aplikovať a pozrieť si to. Čiže naozaj veľmi pekná vec, super vec pre nás marketerov, že sa na to pozrieme, wow, odpadne každý, lebo je to absolútne nejaké netradičné prístupenie k tomu médiu úplne iným spôsobom, ako to hoci kto kedy komunikoval, ale má to šancu akurát tak na kreatívnych súťažiach. Efektív je tam úplne nulová, tie náklady, čo to muselo stať, čo ani nechcem vedieť. Toľko. Budúcnosť, ako som vravel, NFCčka nahradia podľa mňa QR kódy. Je to oveľa jednoduchšia, oveľa taká nejaká priamejšia komunikácia. Takisto budúcnosť je podľa mňa v aplikáciách bez nutnosti inštalácie, či už sú to HTML5 alebo tie web-based aplikácie. Otvorím si prehliadať maximálne a v tom už mám všetky informácie. Gamification je naozaj silný faktor teraz. Ľudia sú už zvyknutí na to, že sú motivovaní nejakými PGP-ukami posúvať sa ďalej a ďalej. Už začína byť otúpený voči takým tým klasickým vyklikávačkám jednoduchým. Tablety, obrovský rast tabletov, čiže môžeme počítať s tým, že primárne sa teraz bude robiť online content a digitálny content najprv na tablet, potom na mobilný telefón a až potom sa to vlastne pre PCčka nejakým spôsobom upraví na ten webové prehliadanie, na to webové prehliadanie. Takisto ďalší veľký a silný trend je personalizovaný obsah. Ako už som vravel, s tým overloadom informácií naozaj to budúcnosť. Človek musí dostať presne to, čo chce vtedy, kedy chce. Takisto menšia náročnosť na skills užívateľa. Musíme si uvedomiť, že bežným užívateľom internetu a dajme tomu aj sociálnych sietí sa stávajú naše mamky a babky. Takže ich nejak navigovať zložito po smartfóne pomaličky, čo už ani nič iné nekúpi ten človek, bude veľmi veľké peklo. Čiže zase nejaký cieľ simplify, čo vám aj Maťo povie potom neskôr. Videli sme tieto veci, čo sa vám z toho najviac páčilo? Myslím, že väčšinu z toho ste aj videli. Mňa osobne sa extrémne páči ten IQ band. V zásade to, že je to marketing, naozaj si identifikovali, aký ďalší trend, vytvorili presne podľa tohto trendu nejaký produkt od základu až po teda tú finálnu prezentáciu. To je mega. Naozaj spoločnosť, ktorá je tak na tej online komunikácii, online generácii si zaslúži nejaké vyznamenanie. Ale videli sme zase taký nejaký jeden trend, že nejde o predajnosť v týchto aplikáciách. Väčšinou ide o nejaké budovanie brand awarenessu, nejakú viralitu, vytvorenie si dobrého mena, talking about a tak ďalej. Naozaj predajných riešení tam bolo úplne minimum. Čiže možno, že aj toto bude nejaký taký challenge do budúcnosti, lebo ten klient stále viac a viac chce nejaké konverzie, chce vidieť, čo dostane za tie svoje peniaze. Tie riešenia nie sú naozaj lacné a keď z nich nemá mať nič, tak to nemá si zmysel. Naozaj to potom budú robiť iba veľké značky, ktoré si môžu dovoliť zaplatiť to vo svojom obrovskom media budžete.